je po intenzívnych dažďoch, ktoré zasiahli aj Malé Karpaty. Ideme dolinou Hlboča. Dolinka je v podstate bez vody zatiaľ. Vodopád by mal tiecť, tak uvidíme. Cesta je zarúbaná. Padali tu ďalšie stromy. Treba opatrne prejsť. Tak v tejto časti je toho popadaného riadne. Tak vodopád, ako vidíte, tečie. Ideme ešte pozrieť hore na tie zosuvy, ktoré na chodníku sú po tých vetroch a dažďoch. Vidíte, zaujímavosťou vodopádu v doline Hlboča je to, že vlastne taďalto cez túto úžinu voda vôbec netečie, tečie v podzemí a vyviera až tam, ako som vám pred chvíľkou ukazoval. Stečie vodopád dole a zas ide do podzemia a vyviera až priamo v dedine. Ideme naspäť dolinou Hlboča. Videli sme občasný vodopád, ktorý momentálne tečie. Pokračujeme ďalej do dediny. A teraz prichádzame k miestu, ktoré chodník, kde sa utrhol čas chodníka. Vlastne strom to tu držal pokope. Tak toto je časť utrhnutého chodníka v Hlboči. Tak tu vyviera voda, ktorá celý kilometr tečie v podzemí až tu v obci pramení.